Presne 18. júna sa Vladimír Moravčík postavil do ringu na zvolenskom zimáku proti Brazílčanovi Pavlovi de Carvalhovi. Tak ako počas celej svojej kariéry, išiel aj v tomto zápase na doraz svojich možností. Aj preto svojho súpera porazil dominantným spôsobom. Následne si zložil rukavice a položil ich do stredu klietky. Vo veku 40 rokov tak ukončil svoju bohatú športovú kariéru. Tak pomyslím spätne, tak ma troška ma chytajú tak, ako ma do slz, lebo sú to veľké emócie pre mňa. Tá kariéra bola, na jednej strane bola úplne že nádherná, na druhej strane furt som taký, keď som teraz skončil a vidím, že kde tiež bojové športy spejú a čo dosahujú iní bojovníci, aké berú honoráre a v podstate ako sú videní, akí sú známi, tak v tom ma to tak dosť škrie, som takisto troška smutný, ale na druhej strane tá kariéra bola nádherná. Nie nádherná, ale doslova famózna. Vlado nastúpil na 96 profesionálnych zápasov a v nich si pripísal neuveriteľných 86 víťazstiev. 20 rokov som vydržal pri tomto športe v podstate everyday. Ja som naozaj nemal ani jeden rok taký, kde by som vypadol z toho, že by som bol nejako zranený alebo by tam prišli nejaké vážnejšie veci. Takže ja som 20 rokov bol non-stop v kolotoči, v podstate zápasovo, jednak aj vyťažený. Som v podstate nazbieral 100 zápasov za tých 20 rokov, čo si myslím, že je naozaj parádna bilancia. Aj keď sa už ukončila jeho bojová kariéra, stále ho nájdete v ringu, no najmä v jeho Dracula gyme, kde sa venuje svojim zverencom. Hlavne sa teda venujem teda už chalanom, ktorý mám profikov. Samozrejme mám tu aj kategórie detské, od malých detí až po doraz, až po dospelých, ale mám tu trénerov, ktorí mám rozdelený na tie kategórie, takže venujeme sa v podstate mi od maličkých detí až po dospelých, ale ja prevažne už si berem hlavne tých profikov, ktorí už mi chodia na súťaže. Dobre, hore ruky, zavrete peste, to je no. Tak, ďakujem hlavne svojemu telu, svojej rodine, že všetko mi naozaj klapalo v tej kariére tak ako malo, že naozaj obchádzali ma zranenia. Mohol som sa tomu venovať, takže tomu samozrejme ďakujem a tá cesta určite nekončí. To nie je len o tom, aby si zápasil, aby si vyhrával, ale tam v podstate ty stále sa snažíš napredovať, nie len teda po tej fyzickej stránke, ale aj po psychickej. Snažíš sa určite na sebe pracovať, aby si bol jednak dobrý človek. A tie bojové športy nie sú len o tom, že sa učíš brániť a učíš sa teda bojovať, ale učí sa aj úplne iné veci, hodnotnejšie do toho života. Takže ja sa tomu veľmi teším a určite pokračujem ďalej.